Takže dobrý deň. Dnes vítam vás na našom stretnutí na seminári ohľadom e-faktúry. Ja sa volám Stanislav Mišovic, som zodpovedný za vývoj a produkt spoločnosti Asseco Solution a dneska by sme si teda prešli témy, ktoré sa týkajú e-faktúry. Takže o čom sa bude dneska hovoriť? Prvá téma to je vlastne vysvetlenie, že čo je to vlastne tá e-faktúra a prečo sa mení to, čo sa mení a ako sa to mení. Potom následne si povieme, ako bude e-faktúra samotná fungovať. Troška si povieme nejaké technické detaily. Potom si povieme niečo o tom, čo musíte urobiť vy ako zákazníci. Tak nejaká fáza prípravy pre túto veľkú zmenu. Potom si niečo povieme aj o termínoch a sankciách, ktoré z toho vyplývajú. S nedodržením termínov a podobne, čiže sú to nejaké rizika, s ktorými treba takisto pracovať v rámci projektu. Potom si ukážeme nejaké riešenia, ktoré poskytujeme my ako Asseco Solution a na konci si vlastne zopakujeme nejaký akčný plán a dáme tam priestor otázkam, ktoré nám budete, pevne verím, že písať. Od 1. januára 2027 sa zásadne zmení spôsob fakturácie. Súčasný stav, ktorý aktuálne poznáme, je, že si vieme posielať na základe dohody s odberateľom napríklad faktúry mailom, prípadne posielame poštou alebo nejakým spôsobom ručne doručíme. Ďalej, tieto faktúry samozrejme tým, že sú väčšinou nekonsistentné, tak ich musíme nejakým spôsobom ručne prepisovať, prípadne do toho zapájame nejakého cerko. Tie väčšie firmy už veľakrát používajú nejaký EDI systém na doručovanie faktúr, ale to už je také zase riešenie, ktoré nepoužíva naozaj každý. Samozrejme na konci toho celého je potrebné robiť nejaké kontrolné výkazy a nejaké iné výkazy, ktoré si vyžaduje legislatíva. Čo sa zmení od 1.1.2027 je to, že vstúpi do platnosti povinnosť zasielať faktúru v špeciálnom formáte, XML formáte, PEPL BIS3, prípadne iný, ktorý vychádza z normy, ktorá tu je napísaná. To sú vlastne dva povolené formáty, ktoré sa musia používať. Okrem toho je povinnosť zasielať tieto faktúry cez zaručené doručovanie. To znamená, že bavíme sa o niečom, ako je napríklad sieť PEPL, ktorá vlastne spĺňa tie požiadavky toho zákona. Ten zákon totiž to hovorí nie len to, že to musí byť zaručené doručenie, ale zároveň podmienuje to používanie tým, že to musí používať minimálne polovica členských štátov Európskej únie, čo znamená z 27 minimálne 14 štátov. Takže túto podmienku spĺňa aktuálne len sieť PEPL. Okrem toho sa zaviedla aj povinnosť automaticky alebo zasielať tzv. Tax data dokument alebo nejaký report o zasielanej faktúre. To si potom povieme neskôr. Ak to všetko dopadne dobre, tak od 1.7.2030 sa vlastne zruší aj kontrolný výkaz a tým pádom vlastne celá tá digitalizácia bude mať ešte väčší zmysel pre zákazníkov a pre štátnu správu. Takže toto je vlastne tá zásadná zmena a potom si poviem ešte nejaké podrobnosti. Slovensko sa aktuálne pripája vlastne k iniciatíve VIDA, čiže tá elektronická faktúra vychádza z nejakých smerníc, ktoré už Európskej únie chvíľku platia. VIDA to je vlastne skrátka od po slovensky povedané DPH v digitálnej dobe. Čiže je to digitalizácia, ktorá má nastať od roku 2030. Slovensko sa k tomu pripája od 1.1.2027 ako s povinnou fakturáciou medzi firmami a štátom. Hlavný taký ten cieľ je potlačiť vlastne
tú daňovú medzeru, čiže vedieť o tých dátach alebo o tých peniazoch našich zákazníkov a tom toku tých faktúrov troška viacej a odhalovať nejaké karuselové podvody. Zároveň, ako som už hovoril, tým, že vlastne smernica VIDA je povinná pre členské štáty od roku 2030, tak to je vlastne naplnenie tejto povinnosti. No a potom je to samozrejme tá harmonizácia, ktorá nám ale prinesie troška viacej ako len tie povinnosti. Ona bude aj v veľkej časti prínosná pre biznis, lebo sa veľmi veľa vecí unifikuje a zjednodušuje. Tým pádom aj digitalizácia niektorých typov procesov spojených s fakturáciou. PayPal je sieť, ktorú prevádzkuje Európska komisia. Túto sieť vlastne vytvorila práve preto, aby boli naplnené tie podmienky k tej smernice VIDA, čiže viac menej pripravila niečo, čo je síce deklarované ako, že to je zadarmo, ale samozrejme má to svoje náklady v spojitosti s tou samotnou implementáciou toho riešenia. Táto sieť vlastne ako keby analogicky nahrádza zasielanie faktúru mailom. Bavíme sa o plnohodnotnej EDI sieti, čiže okrem faktúr sa cez túto sieť dajú prenašať aj iné typy dokumentov, katalógy, prípadne objednávky. Naša implementácia na Slovensku sa bude týkať len čisto elektronickej faktúry. Aké sú tie atribúty tej siete? V prvom rade je tá sieť naozaj veľmi bezpečná, čiže je tam šifrovaný prenos identity, alebo každý ten prenos je overený bez toho, aby sme overili toho, kto zasiela a komu sa to prijíma, sa to viac menej nedá ani zrealizovať. Čiže ak sa niekto obáva, že nejaké kľúčové biznisové dáta budú unikať z tejto siete, alebo prípadne, že si tieto dáta bude čítať niekto na finančnej správe, tak to viac menej nie je pravda. Nie je to ani možné. Technicky je to zrealizované tak, že ten poskytovateľ z tých služieb tej siete má svoje povinnosti voči sieti a takisto voči štátu. To si potom povieme neskôr aj, čo to presne znamená. Ale určite jedna z povinností je len nejaké veci reportovať, ale určite neposkytovať nejaké dáta pre finančnú správu, ktoré sú nad rámec legislatívy. Ďalšia obrovská výhoda je, že táto sieť je celoeurópska a ja by som dokonca tvrdil, že tá sieť nie je len celoeurópska, ale už sa do toho zapájajú iné krajiny, čiže naozaj cez túto sieť sa dajú prenášať dáta aj do krajín mimo Európskej únie. Je tam veľmi veľa štandardov, ktoré nám potom umožňujú unifikovať dáta, ktoré sa do tých faktúr dostávajú. Čiže není to len o tom, že prenášam unifikovaným spôsobom, ale aj prenášam unifikované dáta. Čiže to je ďalšia veľká výhoda tejto siete. A v neposlednom rade je to, že tie dáta, ktoré sa prenesú, sú prakticky okamžite doručené zákazníkovi. To okamžite samozrejme si každý pod tým predstavuje niečo iné. Sú to viac menej sekundy, maximálne minúty. Teraz si skúsime povedať niečo o nejakých časových rámcoch a k povinnosti e-faktúry na Slovensku. K 1.1.2027 je povinnosť vystavovať tieto doklady a prenašať cez zaručené doručovanie pre platcov DPH. Čiže tu sa bavíme o cca 245 000 subjektov na Slovensku. Ale prijímať faktúry musia prakticky všetky zdaniteľné osoby. Pod zdaniteľnými osobami si treba predstaviť kohokoľvek, kto má DIČ a podniká so svojím majetkom.
to je vrátane prenajímateľov napríklad bytov. Potom od roku 2030, od 1.7. už bude táto povinnosť pre všetky podnikateľské subjekty na Slovensku a bude sa týkať aj cezhraničných prenosov. Čiže to od 1.1.2027 sa bavíme o tuzemských zásielkách faktúr, čiže cezhraničné sú nepovinné alebo môžu sa realizovať po starom. Od 1.7.2030 to už budú všetky faktúry. Vďaka tomu vlastne je možné robiť aj kontrolné výkazy. Kto nepodlieha tejto povinnosti, tak sú tam vymenované konkrétne SIS a vojenské spravodajstvo, ale okrem toho je tam ešte vyňaté aj napríklad komunikácia v sektore so spotrebiteľom, čiže B2C, čiže business to customer, a zároveň je tam z toho vyňatá povinnosť pre faktúry, ktoré sa týkajú utajovaných skutočností. Čo to presne je, tak to vedia, predpokladám, že to hlavne tie firmy, ktoré sú tohto dotknuté, takže oni vedia, ktoré kontrakty môžu a ktoré nemôžu potom následne fakturovať cez túto sieť. Ako to celé funguje? Na začiatku je vedieť vytvoriť samotnú e-faktúru. E-faktúra je ten XML dokument, čiže tu sa naozaj extrémne mení pojem faktúra a aj spôsob uchovania tých faktúr. To si treba naozaj uvedomiť, že vytlačená faktúra už není prakticky pre kontrolu relevantný podklad. Tá faktúra, ktorá je doručená a ku ktorej sú nejaké ďalšie správy, ktoré prichádzajú zo siete, a to znamená, že prichádzajú tam informácie o tom, že tá faktúra bola aj naozaj doručená, tak až tieto dokumenty sú relevantné pre následnú daňovú kontrolu. Čiže ak je niekto zvyknutý, že si v nejakom štandardne uchová faktúry a to berie ako podklad pre prípadnú daňovú kontrolu, tak na to si treba dať pozor a to už nebude platiť. Keď ju vytvoríme, tak samozrejme potrebujeme ho doslať. Povinnosť dodávateľa je poslať faktúru do siete. A ako náhle dostane potvrdenie od digitálneho poštára, čiže toho access pointu siete PayPal, tak je už z obliga a prakticky všetky ostatné veci sú už povinnosťou poštára alebo odberateľa. A toto je tiež dôležité si povedať. A v prípade, že si odberateľ nesplnil svoju povinnosť a nie je v sieti od 1.1.2027, pre vás sa tá povinnosť splní vtedy, keď do tej siete tú faktúru posielate. Ako náhle ho pošlete, všetko ostatné už nie je vaša starosť, dá sa povedať. Povinnosť potom následná reportovať daňovému úradu už rieši samotný access point, čiže ten digitálny poštár. Dodávateľ, teda odberateľ má povinnosť si túto faktúru stiahnuť. Ak si ju nesplní, to už nie je starosť toho, kto toho dosiela. Potom sa bavíme o samotnom prenose medzi tými poštármi. Ono to funguje tak, že na základe DIČ si v rámci jedného takého prvku SML, SMP, to sú dva také komponenty, ktoré ja to nazývam, že žlté stránky, v ktorých si nalistuje a zistíme, že u ktorého toho digitálneho poštára ten zákazník, ten odberateľ je, tak nájdem si toho odberateľa a ten digitálny poštár to pošle tomu digitálnemu poštáru toho odberateľa. Celý ten prenos je bezpečný, šifrovaný a je vlastne regulovaný samotnou sieťou. Tie povinnosti, napríklad dostupnosti toho prístupového bodu, toho access pointu, digitálneho poštára, toho odberateľa sú naozaj veľmi striktné. My tam sa bavíme o tej dostupnosti na úrovni 99,5%,
času, čiže maximálny výpadok v sieti môže byť na úrovni nejakých 40 hodín. Čiže naozaj tento prenos je veľmi bezpečný a rýchly. Ako náhle sa tieto dáta dostanú k poštárovi, tak vlastne prichádza k prevzatiu faktúry. Tá faktúra, ona u toho poštára môže byť určitú dobu a ten samotný odberateľ má povinnosť si túto faktúru prevziať. Ku vám, ako odberateľovi, sa dostane správa, že to bolo doručené, je práve tento bod. A to je bod prevzatia na toho poštára odberateľa. Nie je to bod až u zákazníka. Čiže dostanete informáciu, že zákazníkovi bola doručená faktúra. Samotný odberateľ má do určitého času túto faktúru odobrať, spracovať. Čo to znamená? Nikde sa nehovorí o povinnosti importovať si do ERP systému. Všade sa hovorí o tom, že musím si jednoducho zobrať XML súbor a ten uchovať. Takisto aj správy, ktoré vlastne mi ten digitálny poštár posiela. Čiže tie povinnosti sú veľmi tak vágne popísané, alebo nie sú to také striktné požiadavky, ale samozrejme, že táto e-faktúra prináša aj kopec príležitostí, nie len povinností, že keď mi prichádzajú kvalitné štrukturované dáta v unifikovanej podobe od nášho dodávateľa, tak prečo by som si ich rovno nespracoval v informačnom systéme, či ERP systéme Casida, alebo Helios, alebo akomkoľvek. Čiže treba si aj uvedomiť túto časť, že tí zákazníci na tej druhej strane si vlastne musia prevziať tú faktúru, aj v prípade, takisto aj vy si musíte prevziať akúkoľvek faktúru, aj tú, ktorá vlastne napríklad je neoprávnená. Ale to neznamená, že ho musíte zaúčtovať, vy si ju musíte prevziať, lebo vám bola odoslaná. Následné opravy a storna, alebo nejaké informácie o tom, že tá faktúra nie je správna, už je treba riešiť mimo siete. To je zase také dôležité, aby si všetci uvedomili, že tá sieť zabezpečuje hlavne ten prenos, ale nerieši nejaké dodavateľsko-odberateľské komunikácie sú v súvislosti s tým, že napríklad tá daná faktúra nemá nejaké údaje, ktoré sú dôležité biznisovo, napríklad na spracovanie tej faktúry a podobne. Prípadne si nesplňa nejaké svoje povinnosti. Potom následná oprava takéhoto dokumentu je síce možná, ale iba v obmedzenej miere. Od septembra tohto roku, pokiaľ nám to schváli Európska komisia, tak budeme môcť využívať aj opravný dokument, čiže oprava faktúry, ale táto oprava je veľmi obmedzená. Týka sa len biznisových dát. Nesmie sa dotýkať opravy napríklad sum položiek a sum rekapitulácií DPH, čiže do tohto sa nesmie nejakým spôsobom šahať. Takže na konci toho celého je ešte samozrejme odreportovanie dokumentu o tom, čo tá faktúra vlastne obsahovala. Na finančnú správu sa posiela informácia, ktorá hovorí o tom, kto s kým vlastne obchodoval a v akých sumách v jednotlivých sadzbách DPH, nič viacej. Žiadne biznisové údaje, ktoré sa týkajú nejakých položiek, jednotkových cien a podobne. Čiže tohto sa netreba bať. Ďalšia informácia je, že v rámci tej faktúry musí byť minimálne jedna položka, ktorá hovorí, akú má DPH, akú má sadzbu a tak ďalej. V prípade, že použijete položky z viacerých sadzieb, tak tam musí byť toľko položiek, koľko je tých sadzieb. Je to preto, lebo samotná tá sieť funguje spôsobom, že sa počítajú a validujú tie jednotlivé
faktúry, ktoré prechádzajú tou sieťou. Do siete sa nesmie dostať žiadna faktúra, ktorá není validná. A validita sa robí na úrovni nejakej semantickej kontroly, čiže či XML obsahuje všetky atribúty, ktoré to XML má obsahovať. A zároveň biznisová kontrola, ktorá hovorí o tom, či dané hodnoty, keď si ich spočítam, sedia. Čiže daňová rekapitulácia, či sedí s položkami. Je to troška iný pohľad, ako my poznáme, lebo na Slovensku doteraz platilo to, že vlastne rekapitulácia DPH sa počíta zo sumy položiek v jednotlivých sadzbách a najviac sa toto prejavuje pri maloobchodných cenách. Maloobchodné ceny sú väčšinou z DPH uvádzané a následne sa z vrchu vlastne prepočítava tá hodnota DPH a tu môže nastať rozdiel zaokrúhľovaní a toto zaokrúhľovanie sa potom musí nejak špeciálne do toho dokumentu dostať, lebo samotná tá biznisová kontrola funguje na úrovni stĺpcov. Čiže spočítam si položky, spočítam si teda celkové sumy, spočítam si DPH základy a toto kontrolujem voči rekapitulácii DPH. Čo samozrejme v prípade počítania DPH z maloobchodných cien nie vždycky sadne, lebo tam ten cent vždycky hrá rolu. Takže toto je dôležité si uvedomiť, ako to vlastne celé funguje a čo sa kde posiela, reportuje. Digitálny poštár a čo vlastne, čo vám poskytuje. Všetko to, čo som povedal, čiže vytvorenie faktúry, odoslanie faktúry a potom reportovanie finančnú správu, to je povinnosť zákazníka, nie povinnosť poštára. Vy tieto povinnosti prenášate na poštára. Čiže tu si treba uvedomiť, že nikto nebude potom následne kontrolovať poštára, ale vás. Takže treba si vybrať poskytovateľa, ideálne nás, keďže sme ten digitálny poštár, ktorý tie všetky povinnosti za vás splní tak, ako má splniť. Čiže poštár prevezme faktúru, zvaliduje faktúru, zabezpečí doručenie a odošle ten report finančnej správe. V legislatíve sa hovorí, že tento report na finančnú správu je potrebné odoslať do 5 dní. My ako certifikovaný doručovateľ, digitálny poštár, to musíme doručiť do 15 minút maximálne, čiže tam je takýto limit. Čiže toto celé, keď si premietneme a niekto bude tvrdiť, že sú aj iné možnosti, predpokladám, že postupne vzniknú aj iné možnosti do roku 2030, ale stále je tam tá povinnosť napríklad reportovať a tú povinnosť máte vy ako zákazníci, nie samotný digitálny poštár. Ten len túto povinnosť vlastne prevezme. Ako vyzerá samotná e-faktúra? Na tej ľavej strane je vlastne vidno, že tá e-faktúra je, neviem, nie všetci musia byť úplne zdatní v týchto problematikách XML súborov. Je to textový súbor, ktorý má svoju nejakú syntax, ako sa má celý vyskladať a písať. Je to troška nečitateľné, pre stroj je to úplne ideálny formát, lebo je tam jednoznačná štruktúra, kde čo končí, kde čo začína, aké sú tam údaje a tak ďalej. No ale samozrejme na to, aby sme naplnili tú čitateľnosť, je potrebné tú faktúru nejakým spôsobom transponovať do nejakého formátu, ktorý je zrozumiteľný. Čiže v rámci našich riešení samozrejme budeme poskytovať aj taký prezerač pre tieto XML-ka, ktoré budú vlastne vždycky rovnaké. Čiže pre ľudské oko bude už každá faktúra rovnaká. Samotná e-faktúra umožňuje posielanie aj príloh. Ale bolo by ideálne, aby ste sa vyvarovali toho, že tam budete posielať PDF-ka a vlastne tú grafickú prezentáciu samotnej faktúry. To je úplne zbytočné. My podporujeme ako digitálny poštár prenosy faktúr do 10 MB. Je to strašne veľa dát, pokým sa tam nezačnú teda posielať veľké 4K obrázky. Takže to si treba uvedomiť, ako textová hodnota je to naozaj, to je tisíce položiek.
Keby to išlo o grafickú podobu, tak tam už sa bavíme o tom, že tých 10 mega sa dá vyčerpať celkom rýchlo. Kľúčová výhoda toho rovnakého zobrazovania všetkých faktúr je tá, že tá osoba, ktorá vlastne vždy kontroluje, lebo v tom kontrolingu sú osoby, ktoré si naozaj potrpia na to, aby skontrolovali faktúru, či má všetky náležitosti, tak bude vždycky vidieť všetko na tom istom mieste. Čiže už to nebude ako, ja neviem, faktúry od jedného telko operátora vyzerali inak, od druhého inak, boli tam reklamy a tak ďalej. Človek sa musel preskrolovať, keď to je digitálne, že kde je vlastne tá konečná hodnota. Tu to bude vždycky unifikované jednotné. Čiže má to svoje obrovské výhody. A samozrejme v neposlednom rade sa bavíme o tom strojovom spracovaní samotných faktúr. Tu sme si dovolili pripraviť taký návrh projektu zavedenia e-faktúry do vašich firiem. Je to preto, lebo ono to nebude len o nejakom zapnutí nejakého vypínača a už fakturujem. Je to o tom, že si treba uvedomiť, čo všetko sa mení a ako sa mení. Samozrejme, uprataná firma toto prebehne veľmi rýchlo, ale dobre je si to celé jednoducho prejsť, skontrolovať, či mám dáta v poriadku, lebo aj samotná tá oprava tých dát už není taká jednoduchá, ako to bolo doteraz. Teraz, keď sa poslalo niečo mailom, tak sme sa dohodli s tou druhou stranou, keď pošlem druhú opravenú a opravilo sa. Prípadne fakturoval som veľakrát aj mimo tých 15 dní, lebo jednoducho kľúčový termín bol odozdanie výkazu DPH a daňového priznania k DPH. A to všetko ostatné sa dalo nejakým spôsobom vykomunikovať a vyriešiť. Samozrejme, nebolo to pravidlom, ale oprava nejakých chýb a procesných zlyhaní bola o mnoho jednoduchšia. Teraz sa už bavíme o tom, že v prípade, že nemám správne dáta, tak už musím riešiť opravnú faktúru, musím mu prenášať cez tú sieť a tak ďalej. Tá druhá strana to musí vedieť správne spracovať. Čiže komplikácie, ktorých je ideálne sa vyvarovať a minimalizovať tie rizika toho prenosu. Čiže bavíme sa o tom audite dát, to si povieme troška viacej, že čo to vlastne znamená. Potom vlastne vybratie aktivácie toho digitálneho poštára. My vám tú situáciu celkom zjednodušujeme, tým, že sme digitálny poštár, tak ten výber budete mať celkom jednoduchý. Potom následne validácia procesov, skontrolovanie procesov, či naozaj mám procesy nastavené tak, aby som dokázal vyfakturovať do 15 dní napríklad. Aj to je niekedy problém, že mám síce striktné pravidlá o kontrole jednotlivých členov, napríklad stredného a top managementu, ale v prípade, že idú na dovolenku, tak sa mi tie termíny troška rozutekajú, nemám tam zastupcov a tak ďalej. Čiže toto je tiež dôležité si dobre nastaviť, skontrolovať, či mám všetko pokryté tak, aby som dokázal situáciu riešiť. Potom je ideálne si to otestovať a vyskúšať. No a samozrejme samotné spustenie do produkcie, to už je toho 1.1.2027. Nevyhnutné. Čiže keď sa bavíme o audite dát, tak bavíme sa o tom, že samotné dáta v ERP systému alebo účtovných systémoch je potrebné skontrolovať hlavne na identifikátory a popárovať tie identifikátory s identifikátormi, ktorým rozumie samotná tá PayPal sieť. Napríklad veľa firiem, a ja som si to neuvedomil, až pokým ma niektorí zákazníci mi neupozornili, tým, že zákon o DPH hovorí o povinnosti mať na faktúre each DPH, tak nie všetci majú napríklad DIČ evidované pri placoch DPH. Prípadne nemajú tie dáta úplne 100% validné, alebo majú tých dát k tomu jednému odberateľovi viacero. Lebo sa podarilo tam zaevidovať viackrát to isté a podobne. Čiže toto je dôležité sa na toto zamerať, vyčistiť ten číselník tak, aby boli tam správne údaje.
My tam máme v systéme Casida existuje funkcia, ktorou si dokážete tie dáta zvalidovať, odkontrolovať a prípadne opraviť. Ďalšie veci týkajúce sa samotnej faktúry. My v systéme Casida ERP budeme mať vizár, ktorý zákazníkov prevedie týmto auditom, alebo im napomôže, našepká, kde vlastne aké kódy majú prideliť čomu a tak ďalej. Čiže napríklad druhom dokladov je potrebné prideliť tie správne kódy. My sa to budeme samozrejme snažiť urobiť úplne automatizovane, ale treba to skontrolovať. Ďalšia taká vec je napríklad štáty a napríklad merné jednotky. Merné jednotky už nie sú len text. V tomto prípade sa bavíme o tom, že v sieti je podpora cez 2000 druhov tých merných jednotiek. Takže tam si myslím, že si každý niečo vyberie, ale to popárovanie budeme určite automatizovať, čo budeme vedieť a čo nebudeme vedieť. Si potom budete vedieť vybrať z potenciálneho číselníka, ktorý máme realizované ako mikroservisu v cloude. Čiže to je, čo sa týka auditu dát a číselníkov. Ups, trocha som ušiel. OK. Druhá vec je, druhá fáza je aktivácia poštára. Čo to znamená? Vyberete si poštára, hovorím, tuto máte to jednoduché, ASECO Solution nie je digitálny poštár, takže sme certifikovaní a akreditovaní, takže všetky náležitosti sme splnili. Vyberete si ten správny balík, to si potom ukážeme, čo to vlastne znamená. A potom musíte urobiť jeden úkon na finančnej správe. Na portáli finančnej správy si totižto musíte vybrať poštára pre odosielanie faktúr, tých môže byť aj viacero, a poštára pre príjem faktúr. To môže byť len jeden. Logicky, technicky viem adresovať len na jedno miesto to doručenie, čiže preto tam len jeden. O tom, že ste si to vybrali, sa my dozvieme priamo z finančnej správy, tam vlastne budeme realizovať prepojenie. A my až na základe toho, že ste urobili tento úkon, môžeme urobiť aktiváciu sieti. Nesmieme to urobiť skôr, tá aktivácia nám bude zamietnutá, takže tento úkon je úplne kľúčový. Na portáli finančnej správy môže vybrať toho digitálneho poštára kdokoľvek, kto má oprávnenie na portáli finančnej správy pracovať. Je tam ešte jedno upozornenie. Všade je komunikované, že to prihlásenie sa musí urobiť cez Slovensko.sk, čiže cez čítačku a občiansky, aby bola identifikovaná asi jednoznačne osoba. Ja si to takto vysvetľujem, lebo cez meno heslo, ako tam je možné, ale určite nie je identifikovaná konkrétna osoba, ktorá vlastne prichádza a robí tento daný úkon. Čiže tu ešte na toto upozorňujem, všade je komunikované, že to bude nutné urobiť cez prihlásenie na Slovensko.sk tými 4 spôsobmi prihlásenia. Ale dobrá správa je, že to nemusí byť štatutár, stačí, keď je to naozaj človek, ktorý má oprávnenia na tej finančnej správe na tom portáli robiť úkony za firmu. Ďalšia, taká tá tretia fáza toho nášho pomyselného projektu zavedenia aj faktúry je procesy a workflowy. Tak ako som povedal, sú tam nejaké povinnosti, ktoré si potom zrekapitulujeme aj so sankciami potenciálnymi, ktoré je treba naplniť. Napríklad fakturovať je potrebné 15 dní od dodania služby, prípadne tovaru, nie neskôr. Všetko neskôr je už automaticky spada do nejakého potenciálneho problému a prípadnej sankcie zo strany finančnej správy. Preto na to treba dávať veľký pozor, či vôbec ten workflow toho schvaľovania je pripravený na to, že to bude do 15 dní. Napríklad.
to si treba len zrevidovať a skontrolovať. Ďalšia vec sú pravidlá pre doklady, ako je dobropis, ťarchopis, faktúry prijaté za opravné nejaké doklady a tak ďalej. Znova, ako náhle už niečo bude odoslané do siete, už sa to nemôže urobiť jednoduchou opravou dokladu, ale v prípade, že tam sa napríklad nefakturoval správnej sume, alebo tak sa musí urobiť dobropis a následne posielať novú faktúru a tak ďalej. Čiže toto si tiež treba dôkladne skontrolovať, kto má na čo práva, ako vlastne pracujeme, či máme všetky veci tak pripravené, aby sme tých dobropisov robili čo najmenej. Ďalšia vec, na ktorú si treba dávať pozor, je archivácia. Archivácia 10 rokov hovorí o archivovaní nie už fyzickej faktúry, alebo však bola doteraz možná aj tá elektronická faktúra nejakou PDF-ku, ale o zachovaní XML plus logov, ktoré vám prichádzajú od digitálneho poštára. Samotný digitálny poštár si tieto veci nezaznamenáva. On má povinnosť len preniesť tie dáta a storovať ich iba po dobu doručenia odberateľovi, ale neuchová si tieto dáta dlhodobo, pokým teda nemáte podpísaný nejaký iný kontrakt. A väčšinou sa to aj u nás napríklad rieši inou aplikáciou, keď už, ale toto si tiež treba dôkladne overiť, skontrolovať, hlavne nastaviť tak, aby to uchovanie bolo bezpečné, aby sa tie dáta nestratili. No a je tam ešte taká vec s ohľadom zaškolenia samotného toho tímu. Bez toho, aby ste tých ľudí nejakým spôsobom vtiahli do problematiky, ak ich je viacero, tak to bude problém, lebo nebudú zrazu rozumieť, prečo nemôžu robiť úkony, ktoré doteraz mohli robiť a budú sa ich dožadovať a budú to považovať za problém. Takže treba dôkladne spísať interné procesy, interné manuály, ktoré potom následne budete distribuovať a školiť a tí ľudia si budú musieť totižto zvykať troška na iný spôsob práce. Samozrejme, veľa firiem už je v tomto smere uprataná, ale zase stávajú sa tie situácie, ľudia sú nejako zvyknutí pracovať, treba ich na to upozorniť, netreba to podceniť. Štvrtá fáza, je tu má napísané, že testovanie v prechodnom období, je to viac menej validácia procesov, validácia vygenerovanej faktúry, či vlastne funguje u toho dodávateľa, dohodnúť sa s dodávateľom, aby vám posielal tie faktúry, aby ste vedeli vy si zvalidovať, či vám všetko to, čo má, zafunguje, lebo ako som povedal, ono to je aj príležitosť. To nie je len to, že mám nejaké povinnosti, ale zrazu dostávam naozaj kvalitné dáta. Nemusím sa báť, že nejaký OCR systém či mi to správne zoskenuje, či mám dobre vyťažené dáta a ešte nejakým spôsobom kontrolovať. Tu už dostanem naozaj kvalitné dáta. A keď sa s tým dodávateľom dohodnem, tak mi ich môžu poslať vo formáte, ktorý mi umožní celkom zjednodušiť napríklad samotné účtovanie faktúr. Ale toto všetko si treba dôkladne aj vyskúšať, čiže odporúčame určite sa zapojiť do pilotných prevádzok, záleží teda od pripravenosti samotnej firmy, ale nenechá to všetko na poslednú chvíľu a spustiť to 1.1. Dá sa aj tak, ale bude to mať svoje potom nejaké možné problémy, ktoré ani človek nepredpokladá. Veľakrát je to viac o biznisových dátach ako o technickej forme. No a potom samotné spustenie. Znova ďalšie upozornenie. Od 1.1.2027 sa musia odosielať všetky faktúry, aj tie, ktoré sa týkajú fakturácie napríklad za minulých 15 dní, čiže dodávky v decembri. Čiže od 1.1. už všetky faktúry musia prechádzať cez digitálneho poštára. A ako som povedal, to, že si napríklad odberateľ nesplnil svoju povinnosť byť registrovaný a mať toho digitálneho poštára, to nehrá žiadnu rolu. Vy ste povinní to odoslať do tej siete.
Keď bude dočasne ešte dohodnuté, že si to budete posielať aj mailami, to je úplne v poriadku, môže byť aj tak, ale ste povinní si tieto faktúry už posielať cez digitálneho poštára. Čiže na to treba dávať veľký pozor. Takisto finančná správa už vyžaduje, aby reporty k faktúram prichádzali v tých termínoch, ktoré sú tam dané zákonom. Čiže všetky faktúry od 1.1. už musia prechádzať cez digitálneho poštára. No a s akými rizikami teraz pracujeme, tak to si tu skúsime povedať, čo hrozí za nedržanie. Za porušenie povinnosti e-fakturácie pri prvom zistení je 10 000 eurová pokuta, pri opakovanom je to 100 000. Ak chybu napravíte ešte pred zistením finančnej správy, je to 0 eur. Čo to presne znamená, že ak chybu napravíte ešte pred zisťovaním finančnej správy, budeme vidieť, samozrejme tie nástroje finančnej správy sa budú neustále zdokonalovať, a to hlavne preto, aby vedeli veľmi rýchlo automatizovane spracovať nejaké takéto podozrenia a tie upomienky posielať automatizovane. Čiže na začiatku to asi takto naozaj nebude a oni sami deklarujú, že nejaké obdobie nebudú úplne striktní v týchto veciach. Samozrejme, ten, kto si nesplní tie základné povinnosti, typu, že sa nezaregistruje, tak to má úplne iná kvalita porušenia ako ten, kto má problém technický, prípadne biznisový, to nejakým spôsobom doručiť. Čiže treba na toto dať pozor, treba sa tomuto venovať. To, že sa niečo 1.1. nepodarí úplne 100%, by asi nemá byť úplne dôvod na pokutu, ale predsa len treba sa na to dôkladne pripraviť a nepodceniť to. Čo sa týka základných lehôd, tie platia už dávno. Napríklad to, že máme fakturovať to 15 dní od doručenia tovaru alebo služby. Potom je tam doplnená tá povinnosť zasielať reportu, tax data dokument, sa to volá špeciálne v tej PEPO sieti, čiže to je nejaký dokument, ktorý hovorí o tej rekapitulácii TPH. No a potom je tam tá ďalšia zákonná povinnosť uchovania týchto údajov 10 rokov. Znova zopakujem, je to uchovanie originálu XML plus správ, ktoré prichádzajú. Nie je to vytlačenie faktúry a uloženie do šanonu. Tu sme si dovolili tak sa zopakovať, čo všetko my vieme a ako sme tu a ako vám vieme pomôcť a čo všetko už pripravujeme. Čiže na začiatku poviem tak, sme certifikovaným poštárom. Odborne sa to hovorí, že sme certifikovaným poskytovateľom siete PEPL. Čiže sme prešli certifikáciou a následnou akreditáciou cez finančnú správu. Zároveň máme integrácie v našich korových systémoch v rámci Cassidy ERPS a samotná integrácia platiť nebude. Máme slovenskú podporu. Poskytneme, a to vám potom neskôr vysvetlím troška viac, ďalšiu aplikáciu, ktorá by vám mohla zjednodušiť situáciu, hlavne v prípade, že máte viacero systémov, ktoré sa starajú o fakturáciu, tak aby ste na jednom mieste videli všetky dáta o e-faktúre a odoslaní a prijatí samotných faktúr. Súčasťou toho celého je samozrejme automatické reportovanie a finančnú správu. Takže sme tu 30 rokov. Myslím, že nemusíme úplne dokazovať našu profesionalitu a našu stabilitu. Takže toto je kľúčom teda k úspechu našich riešení a predpokladám a dúfam, že to aj túto e-faktúru spolu zvládneme. A ešte neodpustím si jednu takú poznámku. V iných krajinách
sa zavádzala aj faktúra naozaj minimálne 2 roky, ale boli tam väčšinou nejaké prechodné ustanovenia o povinnosti. Ale priemer je to 4 roky. My to zvládneme za rok aj niečo. Ale na to, aby sme to spolu zvládli, je potrebné aby sme sa všetci dobre sústredili na výsledok. Čiže budeme jedni z prvých, ktorí to spustia naozaj takto z hurta vo veľkom. Tak pevne verím, že všetko dopadne dobre. OK. Ako pomáhame našim zákazníkom, ako chceme pomáhať, tak tu som si pripravil nejaké 3 use case, 3 scenáre, ktoré by mohli tým zákazníkom niečo napovedať, ako sa to dá celé nastaviť. Prvý scenár je celkom jednoduchý. Posielame faktúry z jedného centrálneho bodu, z ERP, priamo do siete PEPL. To je veľmi jednoduché. Naše ERP systémy, ako je Casida ERP, Spin, prípadne Helios, budú napojené na nášho digitálneho poštára a budú vedieť zasielať faktúry. V prípade, že je fakturácia sústredená priamo do ERP, veľmi jednoduché fungovanie, bude to všetko bez problémov. V prípade, že tam je troška ten ekosystém väčší, tak my sme pripravili a pripravujeme aplikáciu, volá sa to Invoice Manager. Invoice Manager si treba predstaviť ako aplikáciu, ktorá bude vedieť zbierať dáta, ktoré sa posielajú do Access Pointu, čiže do toho digitálneho poštára zo všetkých aplikácií. Je to jednoduchá, naozaj jednoúčelová aplikácia, ktorej budete pekne vidieť, ako vlastne ten priebeh tej fakturácie dopadol. Či to napríklad prešlo, alebo to bolo vrátené kvôli nejakým nevalidným dátam, aké nevalidné dáta tam boli. A na základe toho potom môžete robiť opatrenia. Ideálne je robiť tie opatrenia, ale v kórovom systéme, kde tá faktúra vznikla. Lebo je dôležité potom následne pri uchovaní tej faktúry mať ten originál, ktorý bol zaslaný. Čiže na toto upozorňujeme. Samozrejme, Invoice Manager bude vedieť naplňať aj potreby napríklad toho, že niekto fakturoval pár faktúr mimo všetkých systémov. Takže my budeme vedieť importovať si vytvorené alebo neprepojené systémy, ktoré máte, budeme z nich vedieť importovať tie e-faktúry a posielať ich do siete, ale zároveň budeme podporovať aj nejaké importy z Excelov, z ktorých sa potom vytvoria tie samotné faktúry a pošlú do siete. Čiže toto je taký ten centrálny bod, že preto to je označené, že hub. No a potom je tu ešte jeden taký zaujímavý scenár, a to je, že v prípade napríklad účtovných firiem sa stáva to, že tým, že už to bude celé vlastne elektronizované a budú sa posielať všetky faktúry, ktoré sú vedené na daného podnikateľa. Nie všetky chce ten živnostník alebo malá firma účtovať. Napríklad nákupy v metre. Hej. Raz nakúpim na firmu, lebo robím nejakú akciu spojenú s firemnými aktivitami. Inokedy ja mám tam väčší rodinný nákup, takže to nechcem, aby sa účtovalo. Čiže tu umožníme týmto firmám si vybrať, ktoré faktúry idú do účtovného systému a potom následne, čiže faktúra sa vystaví napríklad v Invoice Manageri alebo bude prichádzať do Invoice Managera. Ten bude ten zdroj, kde to vlastne začína a končí. A potom vy si vyberiete, ktoré faktúry sa majú prenášať do Casida ERP. Čiže toto je ďalší taký typ scenáru, ktorým chceme vlastne podporiť tú digitalizáciu a zjednodušiť procesy spojené so správou týchto digitálnych faktúr. Samotný Invoice Manager a to vytvorenie tej faktúry je robený tak, aby to bolo veľmi jednoduché. Čiže zadám klienta
tým, že to sa bavíme o slovenských firmách v tomto prípade, tak si ho viem jednoducho nájsť v registroch, ktoré my máme. V prípade českých firiem takisto si vieme poradiť a vyplníme tieto údaje. Vy tam náhodíte položky tej danej faktúre a odošlete. Ak to ide o fyzickú osobu, tak sa to pošlo mailom. Ak sa bavíme o tom odberateľovi, ktorý už má tú DIČ a má povinnosť vlastne príjmať tej faktúry, tak sa to pošle pekne sieťou. Ďalšie možnosti samozrejme sú to, čo som hovoril, že táto aplikácia bude slúžiť aj ako stredobod pre holdingy a pre firmy, ktoré používajú viacero systémov pre fakturáciu, čiže jednoduchý prehľad, kde budete vidieť, ktoré faktúry boli odoslané, v akom sú stave toho odoslania, či boli prijaté a tak ďalej, keď boli odmietnuté, z akého dôvodu. Samotná aplikácia bude podporovať aj wordovské šablóny pre ten segment toho B2C, čiže vygenerujete si faktúru, budete si vedieť kedykoľvek modifikovať podľa potreby a odosielať svojim klientom mailom v tvare, ktorú uznáte za vhodné. Tým zvyšným odporúčam nerobiť nejaké grafické prezentácie faktúr, ale odoslať čisté XML, prípadne prílohu, ktorá sa týka dát k faktúre, ja neviem, rozpis položiek a tak ďalej. No a samozrejme ten náš ekosystém aplikácií je troška širší, takže my poskytujeme množstvo aplikácií, ktoré vám môžu zjednodušiť život vo viacerých oblastiach. Máme Cassidy Rental, máme Cassidy Service, RP, Invoice Manager, Order Manager, všetky tieto aplikácie, ktoré vytvárajú faktúry, ich budú vytvárať v tvare, ktoré sa majú a budú dať odosielať cez digitálneho poštára. Čiže aj týmto spôsobom vám vieme veľa vecí potom následne riešiť a vylepšiť v rámci firmy. Takže ešte si zrekapitulujeme ten akčný plán, ktorý by ste mali zrealizovať. Prvé je to rozhodnutie, znova hovorím, to bude asi ten najrýchlejší krok. Potom tam máme ten audit, čiže dôkladná kontrola číselníkov, procesov, objednávka, výber a oznámenie na finančnej správy, že koho som si vybral, a potom samotná aktivácia pri nejakom buď testovacom režime alebo už ostrý nábeh. Tri spôsoby, ako sa s nami spojiť. Samotný predaj e-faktúry pre našich zákazníkov bude možný cez Customer Portal, ktorý neustále rozširujeme a zlepšujeme na to, aby tá naša komunikácia s našimi klientami bola čo najefektívnejšia. Čiže v Customer Portáli si vyberiem správny balík a potom následne zaplatím a tým pádom mám všetko, čo potrebujem na to, aby som mohol mať e-faktúru. Prípadne si to zakúpim cez Asseco Store ako e-shop a zároveň máme aj samotnú produktovú stránku, ktorú si viete pozrieť, to je asseco.com, ktoré si môžete pozrieť to, čo som aj teraz vám vlastne spomínal, čo sa týka tých procesov a cien. Túto stránku budeme neustále doplňať ako produktovú stránku nášho digitálneho poštára aj o informácie, ktoré vám budú užitočné práve pre zavedenie faktúry samotnej. A tu už máme samotné tie balíky. Snažili sme sa naozaj byť veľmi fair. Ten Cassidy Start, tam ešte upozorňujem, to za nula, tam je povinnosť mať toho Invoice Managera. Ten Invoice Manager je za 5 eur za jeho používateľa, čiže v rámci Invoice Managera už viete si zakúpiť malý balík do 50 faktúr a tie ostatné ceny sú určite konkurencieschopné. Keď si to porovnáme s nejakými vyťažovaniami, tak je to úplne iná suma
A samozrejme, treba si uvedomiť, že my vlastne preberáme aj tie zodpovednosti, ktorým vás zaťažuje vlastne štát. Takže tá cena si myslím, že je férová a každý si z nej bude vedieť vybrať. V prípade, že vlastne vystavujete viac faktúr, ako sú v týchto balíkoch, tak nás kontaktujte. A to už vlastne riešime cez špeciálne projektové ceny. Dobre. Čiže toto je za mňa všetko. Ak nemáme žiadne otázky, tak to môžeme momentálne ukončiť. A my sme k dispozícii, môžete nám písať na info@asekosol.com, prípadne si nás nájdete na týchto stránkach, ktoré sú tu zverejnené, alebo zavolať na call centrum. Takže ďakujeme za pozornosť.